Tých príbehov naozaj je pomerne veľa, že, že ľudia zažívajú dennodenne napríklad aj pátranie po osobách, stratené osoby, blízkych a tak ďalej. HK 4 roky fungovala tak, že mala aj ďalšiu podskupinu, bolo sa to HK cieľené pátranie po osobách. Výsledkom tejto našej skupiny boli veľmi úspešné pátranie po nezvestných osobách. O 4 rokoch som to vzdal ako človek, pretože tie príbehy, ktoré sa stali, sa ma veľmi hlboko dotkli. Mm veľakrát boli tie nezvesné osoby nájdené, aj deti obesené, utopené. Ja som otec troch detí, poviem pravdu. Nie je to ľahké. Nebolo to pre mňa ľahké. A okrem toho už vzniklo veľa patracích organizácií, ktoré pomáhajú. Majú môj obrovský rešpekt a moje uznanie a ja veľakrát hovorím, že sú dokonca užitočnejší než my, lebo my zachraňujeme len majetok, oni zachraňujú život a zdravie.